Zime sokoly. Ponožky sú, bazén je, more je, žena je, ide sa kúpšať. Skalnaté to tu je, okolo tejto sokolovne. Áno, cestovní kancelář nelhali. Pláž je písečný, jenom sem tam šutr. Maja! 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 Mám telefón! Ešte som to aj nenatáčal, do Ríci. Šunda jedna zcela mňa. Dzi do vody. Dzi do vody, je studená. Dzi do vody. Som povedal, že dzi do vody. Majku berem na ďalší výlet vyprahlou pouští. Je to tu odaj vyprahlé a nevěřím tomu, že nezahýne. Takže týmto schodám sme došli. To musím ísť ďalej. Mreža byla našťastie otevřítá. Tu sa to Majke nepáči, lebo že skaly, moc skalité. Co? Prejdeš týmto mostíkom, ktorý sa Majke asi zase nebude páčiť. Hento lehátko sa nebude asi páčiť. Hej, no konečne fučí. Pokračujeme teda videom po tom chodníčku, ktorý som vám ukazoval. Pri týchto amfiteátroch. Pridaj ma ich točiť a nech nevypadáš jak lemra. To musí byť svieži pohyb. Áno, Hrebčo. Aby nebolo dole video, že utekaj po tých schodoch. Čo umre, jedno. Jeho netoč. No. Už ma zrušil. Kúkajte tú grécku, toho gréckého rysa. No zdá sa, že začali tu grécké viedry. Ale to takto keď bude, ja nevím, či budeme ešte po túrach chodiť. Tak nachádzame sa v miestce, povedz Maji, Plakias, smiela povedať. Dobre, je to tu asi tiež také oničé miestečko na zábavu, ale príjemne prázdne. A mňa zaujala na tento místo, co myslíte? Táto skala. A ideme k ní. Grécké vietre šurdujú. Majka, hopkaj, hopkaj. Trskaj mi telefón. Ja nevím, jak sa to robí. Strašný influencer Hrebčo! Čujte, však nerádzi chodzíte, ale keď Mariánka dala tu cez túto záhradu cibulovín a nepí
myštimi do videa a zrazu sa objaví takáto scéna. Ne, takáto. Toto. Však to je El Presidente. Má to veru tá majka se mnou čaške. Ale ona bude možno nakoniec aj spokojná. Keď skala jej asi nic nepoví. Môžeš. Maruš, nemôžem ťa furt čekať. Vládzeš alebo nevládzeš? Vládzem, ale robím si účet. No, tak ideme cez túto húšťavu dálej. Tam ne. Samozrejme, že ideme k skale. Ale to není hociaká skala. Ja neviem, či toto pustím zetom, ale toto je popiči skala. Úplne popiči. Však to sa nedá pochopiť. Jak mohla urobiť tá grécka príroda takúto popiči hladkú scénu. Však to není hrad. Maruš. Cinech Ludevica, jak to je veliké. Už sa blíži. A už nezahreším, ale toto je veliké. Ja som taký chorý, že sa mi to ľúbi. Akože tam ešte záber, že to niekto snad šaloval, omítal, alebo jak sa toto poví, že co... No, vidíte, že nemám slova. Miel by som síce kontrolovať cestu, ale ešte sem tej žene dopril aj prechádzku olivovým hájem. Ja neviem, co sa jej na mojich nápadoch furt nelúbi. Lebo musí prelezať títo ploty. To sú ale takzvané kozí ploty, ktoré sa dajú iba nejak odháčknúť vždycky.